Viete, čo sú to konšpiračné teórie? Áno, viem. Máte s tým nejaké skúsenosti, že teda ste niekde niečo započuli, videli a... Áno. Tie tzv. Hoaxy, ktoré sa ukazujú všetky, doteraz čo boli hoaxy, sa to všetko plní, že je to pravda. To boli tie konšpirácie, ktoré sa stávajú skutočnosťou stále častejšie. Takže také mám s tým skúsenosti, že naozaj to, čo sa považovalo za konšpirácie, tak sa stáva skutočnosťou. A viete teda, kde je toho tak najviac, že kde sa to najviac šíri? V ktorých nejakých, neviem, médiách, alebo rozhlas, televízia, respektíve nejaká tak tlač? Na internete je toho veľa. Jasné, že internet je toho plný. No a samozrejme aj televízia nám predkladá všeličo, čo nie je pravda. A predkladajú nám to ako holú pravdu, ako holý fakt. Takže vlastne neveríte všetkému, čo vidíte a počujete? Nie. Nie, snažím sa spraviť na všetko svoj vlastný názor. A je to len názor, alebo teda nejako aj overujete nejako? Aj si to overujem. A kde? Z iných médií, z časopisov, z iných článkov, že porovnávam názory ľudí, ktorí už mali nejaké tie skúsenosti s tým, takže takto. A ktoré sú podľa vás také tie najdôveryhodnejšie zdroje? Asi tie skúsenosti tých ľudí, ktorí si už určitý problém prežili. Tak asi to. Takže nečerpáte z nejakých teda z tých nejakej tlači, z nejakých teda televízií, rozhlasu alebo teda z nejakých webov, nejakých overených? Ale ako čerpám, len tak sa to snažím dávať si to tak do nejakej takej súvislosti všetko. A máte skúsenosť s niečím takým, že sa vám zdala nejaká informácia najskôr dôveryhodná a potom ste vlastne sa v tom sklamali a že teda bola z toho vlastne teda klamlivá nejaká informácia, teda nejaká konšpirácia? Samozrejme, áno, tiež. No. Čo ste potom s tým urobili, alebo čo ste si o tom mysleli? Ako ste to spracovali v sebe? No, zase povznesla som sa na to a povedala som si to, čo som už tu raz spomenula. No. Taký je život, taká je doba, Tomáš, tak. A keď sa dostanete k nejakým informáciám, že vám napríklad niekto niečo pošle, tak ste zvyknutá to hneď preposlať, alebo si to najprv overíte? Najprv to prečítam, urobím si o tom nejakú takú mienku a potom to prepošlem. Ak sa mi to teda vidí, že teda je to vhodné pre poslania. Konšpiračné teórie sú, je ich veľa, je ich plný internet. A čo si o nich mám myslieť? No pomyslím si svoje a hladím si svoje. Takže neveríte všetkému, čo počujete, vidíte, alebo vám teda niekto povie? Všetkému určite nie. Kde si teda potom overujete informácie? Krížom krážom, no tak veľa vecí jednoducho ignorujem, pretože sa ma nejak bytostne netýkajú alebo proste neviem ich inak ovlivniť. A čo potrebujem si zistiť, tak si zistím zo zdrojov, o ktorých si myslím, že sú dôveryhodné. A ktoré sú to tie zdroje, o ktorých si myslíte, že sú teda tie dôveryhodné? Čomu najviac veríte? Ktorému napríklad médiu? Ktorému médiu? Jednak... Tak v tom zmysle, že či televízia, rozhlas alebo... No, jednak čo potrebujem odborné nejaké vedomosti, znalosti, tak to si zisťujem u známych alebo z tlačenej literatúry. Čo sa týka internetu, tak sú stránky, kde sú vyslovene konšpiračné teórie, sú stránky, kde sú vyslovene nejaké vedecké publikácie. Hej, takže určite nevyhľadávam stránky s konšpiračnými teóriami, ale skôr si pozriem nejakú, ja neviem, Wikipédiu alebo niečo na ten spôsob. A máte skúsenosť aj s informáciou, ktoré sa najskôr zdali ako dôveryhodné a potom sa v podstate vykryštalizovali ako teda tie klamlivé konšpiračné? Skúsenosť. Tak určite sa mi stalo sem tam niekde niečo, že jedna pani povedala a potom sa ukázalo, že je to inak. Ale nejak veľmi nespomínam si. A prečo si myslíte, že sa šíre konšpiračné tieto teórie a teda rôzne informácie, že prečo to tí ľudia robia? Evidentne sa nudia, alebo čo, neviem, netuším. Každý verí niečomu inému, niekto chce veriť tomu, niekto chce veriť niečomu inému, tak si vymyslí spôsob, akým to obhájiť. A vy preposielate, šírite nejaké teda informácie, ktoré sa k vám dostanú, alebo z tých najskôr overíte a potom ich prepošlete, alebo celkovo vôbec nepreposielate? Čo sa internetu týka, tak na Facebooku som pravidelne, tak raz až dvakrát do roka. Takže cez internet nepreposielam nič
a hovorené slovo, ako som počul, tak podávam ďalej. Viete, čo sú to konšpiračné teórie a máte s tým teda nejakú skúsenosť? Fúha. Taká otázka. Rozmýšľam. Závádzajúce informácie jednoducho. Je okolo nás veľa. Je ich veľa, ale tak rozmýšľam, že tak asi najviac v médiách, v televízore, ale neviem, či to až by som to takto nazvala. Rozmýšľam, neviem. No, veríte všetkému, čo vidíte, počujete, alebo vám niekto prepošle nejakú informáciu, alebo si to teda zvyknete overiť? Tak verím sebe. To je asi taký základ. Takže si to určite overím, ak to nie je informácia od ľudí, ktorým verím. Čiže ak to je fakt, že z tých médií alebo takto, tak si to zvyčajne všetko verím, pretože fakt je okolo nás veľa toho. A vy? Ja si väčšinou všetko overujem. Lebo proste ako, lebo tak ako vraví dcera, hej, keď je to informácia od niekoho, proste komu nemám dôvod neveriť, tak proste uverím jej, hej, ale väčšinou si to zvykneme ešte niekde overiť, hej, že. A z akých zdrojov si to overujete? Tak buď podľa toho, čo to je, aká informácia, alebo o čo sa jedná, tak buď je to aj internet, alebo sú to aj známi, hej, že treba zavolám niekomu inému a overím si, že teda, či to počul tak, ako som to počula ja, a či si myslíte, že či to môže byť pravda, alebo nemôže. A vy? Ja tiež si myslím, že skôr sa obracam na osoby, ktoré sa tomu odboru alebo tej informácie by mali ovládať túto informáciu. Tak skôr sa obracam na takéto osoby, ale zas používam aj internet, keď niečo neviem. Len tiež to človek nevie, či to je na tom internete, je teda pravda, alebo nie, stále to je také 50 na 50. A ktoré teda pre vás sú zdroje, ktoré zdroje sú pre vás teda také tie najdôveryhodnejšie? Teda tí známi? Tí známi ľudia, áno. Tí známi, ktorých poznám, že sa v tom odvetí určite pohybujú a tie informácie by mali vedieť. A máte teda skúsenosti s nejakými informáciami, ktoré sa neskôr zdali ako teda dobré, ale v podstate potom sa vykraštilizovali ako teda tie zavádzajúce, tie konšpiračné? Tak. S tými informáciami, že ste sa napríklad dostali ste nejakú informáciu, že sa zdala najprv ako teda tá dobrá, nejaká správna a jednoducho počasie ste zistili buď od niekoho alebo z niekadiaľ, že teda nie je pravdivá. Ako ja som sa s tým vyrovnala? Alebo... Či si sa s tým stretla? Či ste sa s tým stretli? Že či máte skúsenosť s informáciami, ktoré sa najskôr zdali ako dôveryhodné, no neskôr sa ukázali ako klamlivé, tie konšpiračné. Určite som sa s tým v živote stretla, ale teraz asi by som vám tak nevedela povedať, že nejakú konkrétnu situáciu, ale myslím si, že to je normálne bežná vec aj okolo nás, takže určite si myslím, že som sa s takým niečím stretla, hej, že. Ale nič ma nenapadá také teraz ako konkrétne. A vy? Ja som sa stretla určite na sociálnych sieťach. To je, tam je strašne veľa tých informácií, ktoré reálne nie sú pravdivé. Tí ľudia si tam doslovne aj vymýšľajú. A nie, že vymýšľajú, ale prikrašľa tú informáciu trošku. A ľudia potom tomu veria a už si to neoverujú potom nikde inde. Takže určite ja sociálne siete. A prečo si myslíte, že sa teda tieto konšpiračné teórie vlastne šíria? Prečo to ľudia robia? Neviem. Neviem, veľmi rada by som chcela vedieť, že o čom im vlastne ide, prečo... Niekto tomu verí, tak proste niekto tomu verí a jednoducho on tiež nemá pocit, že by robil nejakú zlú vec, ale proste jednoducho tomu verí a podá to ďalej. Je to jednoducho jeho názor? Je to jednoducho jeho taký názor. Reťazec, doslovný taký reťazec, že zvyčajne to tak na Slovensku je, že ten podal tomu, ten podal ten a ten podal tomu a už to potom ide. A vlastne reálne, kým to dojde k nejakej osobe, tak už je to vlastne aj úplne niečo iné, ako to bolo na začiatku. Telefón. Áno. A preposielate teda nejaké informácie, ktoré sa k vám dostanú, nejaké správy alebo niečo čokoľvek, čo vám niekto pošle hneď, alebo si to najskôr overíte a potom to niekomu prepošlete? Niečo zaujímavé, čo vás zaujíma a... Tak záleží, aká informácia to je. Ak je to informácia taká, že je to fakt len nejaká informácia, že o vtipe, alebo že viem, že to nie je myslené vážne, tak to prepošlem hneď. Ale ak viem, že to je fakt niečo také, čo sa deje momentálne teraz, že je to podstatná informácia, tak určite si ju najprv overím predtým, ako by som to poslala napríklad mamke alebo takto.
že by som to niekde zdieľala. A vy? No ja málo kedy nejaké informácie preposielam. Ja väčšinou... Ste prijímateľ. Som prijímateľ, poviem manželovi, čo si myslíš, môže to byť pravda? On mi povie, tak ja neviem, no tak čo, môžeš tomu, veríš tomu, neveríš tomu, alebo keď si niečo prečítame, hej, už také akože verejné v nejakých, na nejakej, no, v novinách internetových, alebo niečom, hej, že nejaká správa, no tak tiež nie všetku, všetkému veríme, no. Konšpiračné teórie. Čo si o nich myslíš? Sú, nie sú, alebo prečo sa to teda deje? No tak určite sú konšpiračné teórie, lebo však to je iné spestrenie života, že obecne. Aj vieš teda, kde najviac sa teda šíria tie konšpiračné teórie a v podstate možno aj v akej oblasti? O, myslím, že takéto teórie sa dá pomenovať aj ako klebeta. Či už niekde na dedine, alebo v mestách, alebo v rodinách a tak ďalej. Proste informácia, ktorá sa od jednotky dostane po 20-ku a je úplne iná. Ale určite takéto teórie, podľa mňa internet a televízia, rôzne skreslené situácie, jednoznačne si myslím. A veríš všetkomu, čo niekde vidíš, počuješ, čo ti niekto niekde povie, alebo si to teda overíš? No, overím. Ono zase ten, keď si napríklad niečo prečítam na internete, tak daná informácia sa zobrazí ešte v 5 iných odtieňoch, takže asi toľko. Ale neuverím hneď všetkému, to je jasné, lebo pravda je napokon úplne niekde inde. Takže postupom času sa vlastne ukáže celá tá situácia, alebo celá tá vec, aká v skutočnosti je sama. Takže ono sa to overí časom. Dobre. A ktoré sú podľa teba také tie dôveryhodné zdroje, teda z ktorých môžeš čerpať, že môžeš teda tomu naozaj veriť, keď si to tam prečítaš? No, tak toto neviem teda. Toto vôbec neviem povedať, lebo myslím, že televízia to není, už v poslednej dobe asi. A internet, tam si čiež človek musí veľmi dobre rozmyslieť, čo si pozrie a čo mu uverí. Takže neviem. A v tlači niečo, že veríš všetkému? Alebo napríklad, či si neoveruješ niekde, či veríš napríklad viac nejakým takým akože webom, čo sa týka týchto vecí, napríklad také politické weby nejaké, originál nejakých strán. Či tomu skôr možno uveríš? No neviem, lebo ono aj do tej telky trebárs, alebo na ten internet zostrihajú to, čo sa komu hodí. Taktiež napíšu to, čo komu sa hodí, takže neviem, ja si myslím, najdôležitejšie je, aby človek si zobral z niečoho to svoje a potom sám si na to urobil svoj názor a podľa toho sa nejako zariadil. A máš teda nejakú skúsenosť s tým, že si niečo teda niekde počula, že sa ti to zdalo ako niečo dôveryhodné a potom sa to teda ukázalo ako teda nedôveryhodné? No tak určite, hej, a tiež to bolo zhoda okolností na internete, nie v televízii, na internete, takže to je také, že pol na pol, ale určite boli také informácie. Nenapadne ma teraz konkrétne, že nejaký príklad, ale určite boli také informácie. A prečo si myslíš, že vlastne sa teda takéto konšpiračné záležitosti šíria? Prečo to niekto robí? To je zavádzanie a podľa mňa skrývanie niečoho, si myslím. Taká ako maska na niečo, tak jak nosíme my všetci rúška, niektorí. Tak si myslím, že to je len nejaký druh zavádzania, proste nejaké niečo účelové, si myslím. Keď sa dostaneš k nejakej informácii, zvykneš ju aj preposílať, alebo si ju najprv overíš a potom prepošleš, alebo teda vôbec nepreposílaš niečo, čo ti niekto pošle? Alebo niekde niečo teda si prečítaš? Keď niečo objavím, nejakú informáciu, čo ma zaujme, tak ju prepošlem mojim blízkym s tým, či treba, či o tom počuli, alebo či o tom vedia a oni mi na to dajú buď spätnú reakciu, že bude to hlúposť, alebo teda, že áno, že počuli o tom a proste je o tom potom taká menšia diskusia, že čo si o tom myslíme a tak ďalej a tak ďalej. Takže zvyknem niekedy preposielať, či už niečo mediálne, politické, alebo proste len také bežné veci. Ale zvyknem preposielať.